Rudyard Kipling. Ak jasnú myseľ nestratíš, keď všetci navôkol bláznia, obvinia ťa v zlosti. V neviere iných, ak sám dokáže si veriť, no zvážiť aj ich pochybnosti. Ak zvládzeš čakať, neznaviať sa pritom, lžou neodpovieš, ak ťa oklamali. Nenávisť druhých neodplatíš tým citom, no nebude sa tváriť dokonalý. Ak dokáže sniť, nedať však snom vládu. Myslieť, no dumy neurobiť cieľom. Do očí pozrieť víťazstvu i pádu. A rovnaký byť tým dvom nepriateľom. Ak zvládneš nožmi pokrivené v nástrahu bláznom priame svoje slová a z ruín vecí, čo žil si len pre ne zodratou dľaňou začneš tvoriť znova. Ak dokážeš dať výhry na hromadu a staviť všetko na jeden ťah kariet, prehrať a začať znovu, od začiatku a slovka o tej strate neprevravieť. Ak dokážeš dať povel srdcu, svalom nech slúžia ďalej, aj keď odumreli. Kráčať, keď nič už tebe nezostalo, len vôľa, ktorá vydržať im velí. Ak udržíš si hrdosť vraviac k davu, prostotu zasa kráľmi obklopený. Ak nezohne ti hnev či priazeň hlavu, ak napriek úcte nik ťa neprecení, ak vložíš pritom do minúty prísnej 60 sekúnd behu z celej sily, tvojou sa stane zem i poklady z nej. A čo je viac, bude z teba človek, syn môj milý.